Máme pekný veľkonočný pondelok, sme s chlapcami na šibačke a zrazu sme tu stretli cestou a vyšibali Evku. A Evka nám chce odporúčiť, že koho by sme mali ísť ďalej vyšibať. Čau Maťa, odčúvaj, posielam ti túto bandu a bav sa. Hej! Takže ďalší v poradí bola Miška. Koho nám odporúčaš? Lenko, Pavko. OK, čau. Takže akcia splnená. Lenka a Táňa sú mokré. A dievčatá, tak koho nám ďalej odporúčate? Tak ja odporúčam Emily a prajem ti krásnu oblievačku. A ja Natálku a tiež ťa pozdravujem týmto a peknú oblievačku. Tak, ideme na to. Ďalšie dievča za nami. A môžeš nám odporúčiť koho ďalej? Ja odporúčam Veroniku Duraškovú. Ideme na to. Ďalšia slečna obliatá a tak nám možno môžeš povedať niečo, že koho by si nám odporúčila, alebo čo by si nám odporúčila. Je to tajné, nikto sa to nedozvie. Hej, jasné, iba celý internet a vy všetci. Dobre, takže budeme v Trnovom veľa dievčat a ale nemusíte tam akože prísť. Dobre, tak toto je výzva. Takže dobre, tak za mnou sa nachádza Trnové, tu sú chlapi a tu je Anička. Anička už je prezlečená, ale bola dostatočne mokrá. Nie. Tak kam by si nás poslala ďalej? Áno, kam by si... Ja som normálne malý pri tebe. Počkaj, idem k tebe. Sorry. No, už je to lepšie. Tak kam by si nás poslala? Tak asi za Kikou? Kika, ideme za tebou. Čau. Takže predsa sa nám to podarilo, chlapci, tu sú za mnou všetci, aj tu, všade okolo mňa. A prichádzame, tak aby ťa bolo vidno. Chceš nám niečo povedať, Kika? Super. Bolo to super, ináč veľmi pekne voniaš, máš dobrú voniu. Ďakujem. Len tak. Ste mi namiešali. Áno, áno. Rada sa stalo, Kika. Nie, Papa. Máme to za sebou, všetky dievčatá, alebo teda nie všetky dievčatá, ale ktoré sa nám podarilo, tie sme obliali. A chlapci, aké máte z toho pocity? Bolo mi potešením. Super to bolo. Aj by som šiel ďalší rok. Bolo mi potešením. Bars fajné. Bolo to super. Ja som hladný. Tak fajne to bolo. Super. Dobre, dievčatá, každopádne len toľko poviem, že to nie je, že by sme vás nemali radi. My vás práve že máme radi a preto sme to spravili. Tak čaute o rok. Šalom!